Do 2 týždne idem tiež, braček. Práve ho prepustili z väzenia. Sloboda! Kde sú prachy? Zakopané. Ale keď sa chce dostať k svojim peniazom... 13 mesiacov čakám len na túto chvíľu. Musí sa z neho stať... To vlastne ste? Miller, som tu na výpomoc. Budem učiť. Učiteľ. Vráťte sa do svojich triek. Padajte, lebo vás nakopem, že si nesadnete. A zmaľujem vám aj tie vaše opiercingované ksichty. So špeciálnymi metódami výučby. Kde sú všetci? Asi dole, nie? Fakt musel zblázniť. Do triedy a rýchlo! Týmto sme si vyjasnili, kto tu velí. Bláznivá kinopremiéra. Vy ste učiteľ? Áno. Toto je už cez čiaru. Fakt ste nenormálni. Drž hubu. To si vykopal ty? Prepáčte, nemohli by ste prejsť na inú tyč? Nekašli sa do toho. Musú ja traumatizovaní. Čo to majú na tvárach? Vyrábali menovky a zašpinili sa. A ty vypadne a neuč ma učiť. Fuck you, pán profesor. V sobotu o 20:35 na Jojke.